Ladislavské hody v mestskej časti Považské Podhradie boli podujatím pre všetky vekové kategórie. Organizátori sa snažia dramaturgiu pripraviť tak, aby si každý prišiel na svoje. Program začínal vystúpením pre deti. Vlastne bol tu detský folklórny súbor Podvažanček. Následne za tým divadelné predstavenie zo Šuflíka, zo Žiliny. Potom ešte čo sa týka detského programu, tak veľmi zaujímavé je program od hasičov, ktorí si pripravili nejaké predstavenie hasičskej techniky a čo býva taký veľký ťahák, tak je aj ako keby nejaká pena alebo niečo, čo vlastne deti majú radi a v takomto horúcom počasí je to vlastne bude to pre nich super. V neskorších hodinách sa programu potešili i dospelí. Na celkovej organizácii sa aj tento rok podieľalo veľké množstvo ľudí. Za nás je to hlavne výbor mestskej časti a telovýchovná jednota a možno nejakých pár dobrovoľníkov, ktorí so všetkým pomáhajú. Čiže robíme to už, neviem ani koľkatý rok, ale už máme možno nejakú tú partiu ľudí, ktorá vždy, keď je takéto nejaké podujatie, tak nám vie s tým nejako pomôcť. Čo sa týka, neviem, výpomoci pri stávaní všetkého vybavenia, pri predávaní v stánkoch možno a podobne. Akcie v mestských častiach pravidelne podporuje aj samotná radnica. Mestské časti sa snažia robiť niečo pre tých občanov aj tu v ich mieste bydliska. Mesto samozrejme na to vždycky prispieva. No a organizačný výbor, čo je výbory mestských častí, konkrétne teraz tu v Považskom Podhradí, tak oni si ešte v rámci svojej šikovnosti zohnali kopu sponzorov, aby tá akcia bola čo najlepšia, aby boli hostia spokojní, aby mali z toho nejaký zážitok. Ako každoročne, tu už je zohratá partia, ktorá to nerobí prvýkrát. Výbor takýchto akcií robí počas roka niekoľko, takže už to vie robiť a už každý po tej svojej línii vie, čo má robiť, aby ten výsledný efekt bol čo najlepší. Martin Hamšík, televízia Považie.